Božia služobníčka Mária Esperanza. Narodila sa vo Venezuele v roku 1928. Svoju prvú mystickú skúsenosť prežila vo veku 5 rokov. Keď sa s ňou raz lúčila matka, ktorá odchádzala na cestu, Mária uvidela svätú Teréziu z Lizie. Vystúpila z vôd rieky Orinoco a hodila jej červenú ružu. Mária ju chytila a podala svojej ohromenej matke. Ruža mala jedinečne krásnu zamatovú textúru. V okolí sa však žiadne ruže nenachádzali. Mária bola chodľavé dieťa, ktoré malo viac než jednu život ohrozujúcu chorobu. Raz, keď mala 12 rokov, dostala taký akútny zápal pľúc, že si jej lekár nemyslel, že bude žiť najviac 3 dní. Mária bola hlboko veriaca a spýtala sa: Moja drahá matka, chceš, aby som k tebe prišla? Potom zavrela oči a čakala na odpoveď. Keď ich otvorila, usmievala sa na ňu preblahoslavená panna. Mária žila ďalej. Živili ju injekciami. Čoskoro sa modlila ku Kristovi, aby si ju vzal. Už nechcela byť bremenom pre svoju rodinu. Tento raz sa jej zjavil Kristus a oslovil ju: Moja biela ruža. Keď si na to Mária po rokoch spomenula, povedala: Preniká vás svojimi očami ako radar. Boli to krásne, krásne oči. Jeho tvár bola taká nežná. Ale namiesto toho, aby ju vzal z tohto sveta, ju Ježiš uzdravil. Prišiel spolu s Pannou Máriou. Svojej bielej ruži vysvetlil, že život je dlhá séria skúšok a že most do neba je budovaný zápasmi, očisťovaním a pokorou. Najmä pokorou. Panna Mária jej povedala: Dcéra moja, na svojej púti zažiješ veľa trápenia. Ja, tvoja matka, prežívam rovnaké bolesti. Pomôž mi zachrániť tento svet, ktorý blúdi. Mária dostala v dospievajúcom veku niekoľko mystických milostí, vrátane schopnosti čítať v srdciach. Často mala pretuchy. Vedela, kedy majú prísť hostia, alebo kedy sú chorí členovia rodiny či priatelia. Ľudia, za ktorých sa modlila, boli často uzdravení, alebo od nej dostali informácie o lieku, ktorý potrebovali. Mária túžila stať sa reholníčkou. V roku 1954 vstúpila do kláštora. Ale 3. októbra toho istého roku sa jej opäť zjavila svätá Terézia od dieťaťa Ježiša a hodila jej červenú ružu. Keď sa Mária tentokrát sklonila, aby ju chytila, niečo ju bodlo do pravej dlane. Z ruky jej začala presakovať krv. Bol to začiatok jej stygiem. Nie je to tvoje povolanie, poučila ju svätá Terézia. Tvojím povolaním je byť manželkou a matkou. O 4 dní jej Panna Mária povedala, aby každý deň prijímala sväté prijímanie, postila sa, modlila a konala pokánie. Stane sa duchovnou matkou mnohých duší. Budeš matkou 7 detí, 6 ruží a 1 púčika. Mária neskôr porodila 6 dievčat a 1 chlapca. Po odchode z kláštora jej Ježiš povedal, aby šla do Ríma. Mala tam dostať požehnanie pápeža Pia XII. V Ríme pred kostolom Najsvätejšieho srdca Ježišovho stretla svojho budúceho manžela Gea Bianchini Gianniho.
Bolo to 1. novembra. Ani nie mesiac po jej príchode. Po 2-ročnom chodení sa Mária šla porozprávať s monsignorom Giuliom Rossim, farárom baziliky svätého Petra vo Vatikáne, pápežskej enklávy a jedného z najväčších kostolov na svete. Požiadala ho o zvláštne povolenie uzavrieť manželstvo v kaplnke nepoškvrneného počatia priamo v bazilike. Monsignor Rossi zbadal žiaru okolo Máriinej tváre, ktorá ho prinútila predložiť jej žiadosť pápežovi Piovi XII. Pápež, ktorý už o Márii vedel, jej povolenie udelil. Jej sobáš s Geom sa slávil 8. decembra 1956. Pápež Pius XII nebol jediným svetcom, ktorý Máriu Esperanzu dobre poznal. Svätý páter Pio ľuďom v neskorších rokoch hovoril, že ho má navštíviť neobyčajná žena. Existuje istá mladá žena, ktorá príde z Južnej Ameriky, uviedol. Keď odídem, bude vašou útechou. Tí dvaja sa nakoniec stretli, keď počas modlitby Mária počula volanie tohto svätého kapucína, aby prišla k nemu. V tom čase sa nachádzala neďaleko Ríma, ďaleko od jeho kláštora v San Giovanni Rotondo. Napriek tomu sa na tento výlet vybrala. Keď potom stála uprostred davu ľudí, ktorí čakali na starého kňaza, zvolal Esperanza! 23. septembra 1968 sa s ňou rozprával vo videní. Esperanza, prišiel som sa rozlúčiť. Prišiel môj čas. Si na rade. Keď sa to stalo, Geo s úžasom sledoval, ako sa tvár jeho manželky v okamihu zmenila na tvár pátra Pia. Na druhý deň videli v novinách, že zomrel. Keď páter Pio ešte žil, Mária mu povedala o videní, ktoré mala ako dieťa. Videla zvláštny pozemok. Povedal jej, že sa tam zjaví Panna Mária. Mária videla starý dom, vodopád a jaskyňu. Od roku 1957 do roku 1974 sme hľadali tento pozemok v celej Venezuele, uviedol Geo, ktorý vlastnil ropné koncerny a stavebné firmy v Caracase. Pri návšteve farmy, ktorá bola v tom čase na predaj, manželia nakoniec našli miesto, ktoré videla. Stalo sa z neho pútnické miesto Finca Betania vo Venezuele, ktoré sa v súčasnosti považuje za Lourdes Južnej Ameriky. Betánia, ako sa často nazýva, sa stala posvätným miestom veľkých zdokumentovaných zázrakov, kde nielen Mária, ale takmer 2000 ľudí videlo Pannu Máriu. Panna Mária sa 25. marca 1976, keď sa zjavenia začali, predstavila ako Mária zmierovateľka národov a štátov. Mária Esperanza ďalej dostávala nespočetné množstvá posolstiev od Panny Márie, niekedy aj viac ako jedno za deň. Biskup Pio Bello Ricardo, doktor psychológie, viedol 21. novembra 1987 podrobné vyšetrovanie zjavení. Po ňom nasledovali 3 roky uvažovania a rozlišovania. Na záver vydal pastierský list, v ktorom vyhlásil, že zjavenia v Betánii sú autentické, nadprirodzené a majú božský pôvod. Podľa pokynov Panny Márie slúžila Mária Esperanza pútnikom v Betánii. Navštívila mnoho rôznych miest po celom svete, kde prednášala a šírila posolstvo o zmierení medzi ľuďmi rôzneho pôvodu, ako aj medzi ľuďmi a ich Bohom. Mária vyžarovala pokoj, súcit, lásku a veľkú nádej
ako to naznačovalo aj jej meno, Esperanza, nádej. Žila to, čo kázala. Musíme slúžiť, nie nechať sa obsluhovať. Musíme neustále slúžiť, aj keď sme unavení, aj keď máme starosti. Maria Esperanza, jedna z najväčších mystičiek našej doby, dostala početné a nevysvetliteľné Božie dary, vrátane stygiem, uzdravovania, bilokácie, čítania v srdciach a prorokovania o budúcich udalostiach. Mnohé z nich ešte len prídu. USA boli Márii veľmi drahé. Niekedy tam cestovala, lebo dostala poslanie od Boha. Varovala ich, aby nešli do vojny v Iraku, hoci tento krok mnohí podporovali. V roku 1992 mala videnie o útoku na Svetové obchodné centrum. Videla, ako z oboch budov stúpal dym. Potom sa zrútili. V nasledujúcich dňoch po tomto znepokojivom proroctve sa modlila za ochranu pre túto oblasť New Yorku. Maria predvídala aj vypuknutie epidémie AIDS. Potom predpovedala ďalšiu chorobu, ako aj ohrozenie USA zo strany dvoch štátov, jedného veľkého a jedného menšieho. Povedala, že pôjde o sprisahanie na vyprovokovanie Severnej Ameriky. Uviedla, že svet prejde vojnami, spoločenskými problémami, prírodnými katastrofami a spravodlivosť sa začne vo Venezuele. Ale svet prejde aj očistou, ktorá znovu prebudí ľudstvo. V roku 2004, vo veku 77 rokov, Mária Esperanza zomrela v nemocnici v New Jersey. Dôvodom jej smrti bola záhadná choroba podobná Parkinsonovej, kvôli ktorej ťažšie rozprávala. V okamihu smrti ju obklopovala milujúca rodina a silná vôňa ruží. Slová o varovaní. Niekoľko rokov predtým, než sa začali zjavenia, dostala Maria Esperanza od Panny Márie toto posolstvo. Prichádza ťažká hodina pre celé ľudstvo. Je potrebné vyhnúť sa nedorozumeniam medzi bratmi. Národy sa musia zjednotiť. Láska môjho Ježiša bude bránou, ktorá otvorí srdcia ľudí. Vďaka nej vstúpi svet do krásneho obdobia, kedy ľudia spoznajú slávne učenie jednoty. Využite čas, lebo prichádza hodina, keď sa môj syn pred všetkými objaví ako sudca a spasiteľ. Musíte byť v stave milosti, aby ste s ním mohli v ten veľký deň žiť. Nemyslite si, že je vzdialený. Štvrté posolstvo z Betánie, ktoré dostala Maria Esperanza od Márie, zmierovateľky národov a štátov. Malé deti, som vaša matka a prichádzam vás hľadať, aby ste sa pripravili a mohli šíriť moje posolstvo zmierenia. Prichádza veľká chvíľa, veľkého dňa svetla. Svedomia tohto milovaného ľudu sa musia otriasť, aby dali svoj dom do poriadku a ponúkli Ježišovi spravodlivé zadozučinenie za každodenné nevernosti, ktoré ako hriešnici páchajú. Je to hodina rozhodnutia pre ľudstvo.